čo pre mňa znamená tá topánka? Topánka mi môže vrátiť moju policajnú česť. Policajnú česť si stratil, keď si použil ten ťahák. Aj do krivého si prišla, aby si získavala celé informácie, alebo si tu ako ja za trest? Ja som ťa prišla zničiť, vieš? Rozhodol som sa, že odídem z dedovej bandy. Odkážte drahej neveste, nech okamžite prestane vymýšľať a príde za mnou. Inak bude nútený hľadať iné riešenie. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.